Máme tu piatoček, rozoberačky 1.4, TFSI, Turan. Tak keď už máme ten piatok, aby bol pekný víkend, začneme takým menším vtipom. Klop, klop, kto je tam? Všetky 4 válce. A vieme, že sú tam všetky 4, a není to HTPčko, že? Prvý piec je v poriadku, no v poriadku, je tam ťuknutý. Štvrtý je tiež ťuknutý, takže problém nastáva tu. Tretí, druhý je prasknutý. Vačka. Nechcem nič hovoriť, ale chlapci, mechanici z NDR niekde udelali chybu. Nehovoriac o tom, že piesty majú tiež aj vôľu. Takže vyťahnuť motor, posiela sa na repas. No, s týmto autom je už veľa srandy. Odišla tu prevodovka, tá sa dávala repasovať. Ešte pred prevodovkou tu klakol kompresor vzadu na motore. Začal húčať. A teraz rozvody. Tak, pekný víkend.